Takže zdravím vás, priatelia, a prechádzame do prvej lekcie. Na to, aby sme mohli používať Python, musíme mať Python nainštalovaný v počítači. Ukážeme si, ako zistíme, či vôbec Python v počítači máme nainštalovaný. A teda, ak by ste ho nemali, tak si ukážeme aj, kde si ho viete stiahnuť a nainštalovať. A potom si ukážeme aj, ako si stiahneme vývojové prostredie, v ktorom budeme programovať. A ukážeme si aj, ako si vytvoríme virtuálne prostredie v našom počítači a vysvetlíme si, čo to virtuálne prostredie je. Na to, aby sme zistili, či vôbec Python máme nainštalovaný, si otvoríme terminál. V Macu si otvoríte terminál tak, že pôjdete do aplikácií a nájdete si tam terminál a otvoríte si ho, alebo dáte cmd spacebar a napíšete terminál. Ja to tu zväčším, nech vidíte, čo tam píšem, lebo je to tam malinkým. A teraz, keď máme otvorený terminál, tak si zistíme, že či máme Python a vlastne akú verziu Pythonu máme. Takže dáme Python 3 version. Myslím, že aj vo Windowse je to isté. Čiže klikneme Enter a vidíte teraz, že mám Python 3.10 verziu. Tým pádom znamená, že mám Python nainštalovaný v počítači. Ak by som ho nainštalovaný v počítači nemal, pôjdem na Google, napíšem tam Python, tu mi vybehne stránka python.org. Keď na to kliknem, tak som na oficiálnych stránkach Pythonu, dám na Downloads a kliknem na Download Python. Ako náhle sa mi Python stiahne, tak si ho nainštalujem. Po nainštalovaní Pythonu si zase otvorím terminál a napíšem Python version, hej? A malo by mi ukázať verziu Pythonu. Ďalej, keď máme Python nainštalovaný, tak pôjdeme zase na Google a napíšeme si VS Code, Visual Studio Code, na ktoré keď klikneme, tak sa nám tu vybehne hlavná stránka Visual Studio Code a klikneme túto Download for Mac OS, hneď mi vypísalo, čiže keď budete na Windowse, malo by vám tam vypísať na Windows a malo by vám hneď stiahnuť verziu, na akom ste systéme. Takže stiahnem Visual Studio Code, nainštalujem. Keď mám nainštalované aj Visual Studio Code, tak si toto Visual Studio Code otvorím a ako vidíte, ak si otvoríme Visual Studio Code, tak nám tu vybehne také úvodné okno. To teraz necháme tak, najprv si musíme nainštalovať extensions pre Python, aby sme mohli Python v tomto Visual Studio Code používať. Klikneme si tuto na tieto kocečky, ako keby, a dostaneme sa do extensions. Extensions, vidíte, že ja tu mám nainštalované toho veľa, ale každopádne si tuto napíšete, že Python, a vyhľadáte si extension, ktorá sa volá Python s touto modrou faječkou. Vidíte, že to je 160 miliónov stiahnutí to má. Takže toto si nainštalujte. Môžete si nainštalovať aj tento Pylance, ja mám nainštalovaný. A vidíte, že ten má tiež 139 miliónov stiahnutí. Mám napríklad tu nainštalované, tu mám, že Installed, keď si všimnete. A mám tu Pylance, teda Python, to, čo som vám hovoril. Mám tu Python Debugger. Mám tu Python Extension Pack. Ak to budete mať nainštalované, tu iba kliknete na Install vlastne. Mne to tu nejde, lebo ja to mám nainštalované. Takže ak to budete mať nainštalované, toto zavrete, dáte si file, dáte si Open a vojdete do priečinku, ktorý si predtým vytvoríte. Čiže ja tu mám vytvorený priečinok Učíme sa Python, ktorý je úplne prázdny a keď na ňo kliknem a dám otvoriť, Učíme sa Python. A nemám v ňom vôbec nič. A tu mám možnosti ako New File, New Folder. Môžem vytvoriť New File a nazvať ho lekcia1.py. A dám Enter. Toto je základ, aby sme mohli používať Visual Studio Code. Vo Visual Studio Code
si viete otvoriť aj terminál, čo mám tuto dole, čiže keď si to zavriem, ono možno to tam nemáte, takže tuto kliknem na terminál a dám New terminál. A teraz vlastne mi tu otvorí terminál v tomto priečinku. Čiže je to ako keby sme boli v normálnom terminále, ktorý máme tu. A išli by sme do priečinku. Teraz vám ukážem, jak sa v terminále chodí do priečinkov. Čiže keď si na novo úplne otvoríte terminál, tak ste v základnom systéme. Ak sa chcete dostať do svojho priečinku v tom termináli, dá sa to spraviť dvomi spôsobmi. Tuto mám Učíme sa Python, kliknem na to, služby a nový terminál v priečinku. Keď na to kliknem, tak vidíte, že mám terminál, ktorý je v tomto priečinku. A ak by som sa chcel dostať do toho priečinku z terminálu, ktorý som čerstvo otvoril, bez toho, aby som klikol na ten súbor a tak, čiže priamo, že mám prístup na terminál, tak dám. Viem, že ten priečinok mám na ploche, takže dám CD, príkaz pre Change Direction je CD, desktop, to ma hodí na plochu a keď dám ls, to mi ukáže súbory, ktoré mám na ploche alebo v tom priečinku, na ktorého som sa chcel dostať. Vidíte, že tu mám Učíme sa Python. Keď chcem ísť do toho, dám CD, Učíme sa Python. A už som v tom priečinku. Keď dám ls, vidíte, že tu mám tú lekciu.py, ktorú som vytvoril v tom Visual Studio Code, čiže lekcia.py a som v tomto priečinku. To Visual Studio Code, keď si otvoríte terminál, vám ten terminál rovno otvorí v tom priečinku už kde ste. Keď tu dám ls, tak vidíte, že tu mám to lekcia.py, ktorá sa nachádza v tom priečinku, takže som v tom termináli, ktorý potrebujem. Máme tu Visual Studio Code, kde sme si vytvorili Python file lekcia.py. A tu môžeme začať programovať. Ale my sme si povedali, že v tejto lekcii sa naučíme, ako si Python nainštalujeme, ako si nainštalujeme vývojové prostredie, ktoré je VS Code. Čiže tieto dve veci už máme a povedali sme si, že sa naučíme, ako si vytvoríme teda virtuálne prostredie a na čo virtuálne prostredie slúži. Virtuálne prostredie, tzv. Virtual Environment, slúži na to, že keď idete vytvárať nejakú aplikáciu, napríklad e-shop, pravdepodobne v ňom budete používať veľa knižníc, ktoré vám niečo zabezpečujú, server, alebo napríklad knižnica Flask, cez ktorú vytvárate web stránky, alebo napríklad knižnica SQL Alchemy, cez ktorú spravujete databázy a proste tieto knižnice si budete sťahovať. A keďže vy nechcete, aby sa vám tieto knižnice inštalovali do centrálneho Pythonu, pretože keď vytvoríte 30 aplikácií, ja neviem, 10 e-shopov a nejakých mobilných aplikácií, 10, tak to máte 20 aplikácií a v každej tej aplikácii budete používať rôzne knižnice, ktoré napríklad v jednej aplikácii používate jednu knižnicu, ktorú v tej druhej nepotrebujete napríklad. A teraz, keby nevytvoríte z toho virtuálne prostredie, tak tieto knižnice sa vám inštalujú centrálne do počítača, do centrálneho Pythonu a budete to mať taký guláš v tých knižnicách, že to vôbec nie je dobrý nápad, pretože napríklad, keď vytvoríte ten e-shop a posunete to niekomu ďalej na správu alebo na nasadenie na servery, tak ten človek nepotrebuje mať všetky knižnice na svete, ktoré ste použili za celý svoj život v počítači, ale jemu stačí fakt len tie knižnice, ktoré patria k tej aplikácii. A presne preto, aby sme vedeli tieto knižnice mať rozdelené, tak si vytvárame to virtuálne prostredie, do ktorého, keď nainštalujeme tie knižnice k danej aplikácii, tak tam budú len tie a keď tú aplikáciu ďalej posunieme, tak ju posunieme len s tými knižnicami a ne so všetkými, ktoré sú v systéme. Možno vám to teraz nedáva nejak extra zmysel, ale časom to určite pochopíte. Takže poďme sa pozrieť na to virtuálne prostredie, ako si ho vytvoríme a ako si ho aktivujeme a ako ho vieme používať. Takže sme tu v tom termináli. Sme v termináli, ktorý proste nám sa otvoril v tom priečinku, ktorý sme si vytvorili. Čiže v tom v mojom prípade učíme sa Python. V tomto priečinku si chceme aj vytvoriť virtuálne prostredie. Virtual Environment si vytvoríme tak,
že dáme Python 3 minus m venv, akože virtual environment. A teraz si dáme názov nášho virtuálneho prostredia, takže môžete si dať názov new env. Akýkoľvek názov uznáte za vhodný, tak ja dám napríklad názov learn env. Áno, napríklad. Čiže learn env. Teraz keď dám enter, tak vidíte, že to chvíľu čaká. A vidíte, že sa nám tu vytvorilo virtuálne prostredie, priečinok nový sa nám vytvoril. Teraz keď dám ls, tak už tam nemáme len lekcia.py, ale máme tam už aj learn-env, čo je naše virtuálne prostredie, do ktorého sa nám budú ukladať všetky knižnice, ktoré si nainštalujeme v tomto virtuálnom prostredí, keď budeme. My sme ešte v ňom není v tom virtuálnom prostredí, nám sa len vytvoril priečinok, my si to virtuálne prostredie musíme teraz aktivovať. Čiže vždy, keď budeme pracovať na nejakej aplikácii, do ktorej budeme chcieť inštalovať knižnice nejaké a nechceme ich mať pomiešané tie knižnice so základnými knižnicami, napríklad Pythonovými alebo s tými, čo máme globálne v Pythone, tak si vytvoríme virtuálne prostredie a virtuálne prostredie si aktivujeme a vtedy budeme do ňoho inštalovať tie knižnice. Aktivujeme si virtuálne prostredie tak, že zadáme príkaz source, to znamená, že kde source learn-env. Learn-env je to, čo sme si nazvali. Potom tu je, že bin, áno, to learn-env, keď si otvoríte, obsahuje bin a keď si otvoríte ten bin, tak je tu, že activate. Čiže my vypíšeme, aby sme aktivovali to virtuálne prostredie, vypíšeme source learn-env lomeno bin lomeno activate. Keď to teraz spustím, tak vidíte, že tu už mám v zátvorke learn-env a už mám aktivované virtuálne prostredie a už keď hoci akú knižnicu nainštalujem, tak sa nám nainštaluje do tohto virtuálneho prostredia a nie globálne do celého Pythonu. Teraz, keď si chcem napríklad nainštalovať knižnicu Flask pre vytváranie webových aplikácií, tak spravím takisto, keď som nainštaloval to learn-env, že pip3 myslím, install Flask. Dám. A keď si všimnete, tak sa mi tu inštaluje už knižnica Flask a sa mi pekne tá Flask knižnica nainštalovala. A teraz, keď pôjdem do toho learn-env, mne sa zdá, že lib, áno, to sú knižnice, tak budete vidieť, že by som tu mal, vidíte, už tu mám Flask nainštalovaný. A všetko, čo k nemu teda treba. A nemám to globálne v Pythone, mám to v tejto aplikácii, čiže keď ja vymažem celý tento súbor Učíme sa Python, tak sa mi zároveň vymažú aj všetky tie knižnice z toho súboru Učíme sa Python, áno. A nezostanú mi globálne v počítači a keď aj pošlem túto aplikáciu teraz, čo tu máme, ktorá vlastne ešte nemá ani kód zatiaľ, tak keď ju niekomu pošlem, tak budú len tie knižnice, ktoré sú tu a nie všetky, ktoré mám globálne v Pythone. Takže na toto nám slúži virtuálne prostredie. Je to veľmi dôležité to virtuálne prostredie používať, keď už budete pokročilejší a budete vytvárať nejaké aplikácie, ale to zistíte aj sami. Teraz fakt vám to není až také potrebné, lebo nejdeme pracovať s knižnicami, ideme sa učiť základy Pythonu, ale toto virtuálne prostredie je základ ovládať to, čo to je a na čo to slúži. Takže sme sa naučili vlastne, ako zistiť, či máme Python. Dáme Python 3 -- version. Ak ho nemáme, sme sa naučili, ako si ho nainštalujeme. Pôjdeme na python.org a tam si Python stiahneme a nainštalujeme. Potom sme sa naučili, ako si nainštalujeme vývojové prostredie VS Code, ako si do ňoho stiahneme extension pre Python, čo je veľmi dôležité, aby ste s tým mohli pracovať. A taktiež sme sa naučili, čo to je virtuálne prostredie, ako si ho vytvoriť a na čo nám slúži. A konečne sa v ďalšej lekcii môžeme pustiť do učenia sa programovania v Pythone.